tretice bude úspešnejší. Áno, ale puk nakoniec stratil. A hostia vyrážajú vpred. Krížna prihrávka v strednom pásme zachytená. Hostia ale opäť s pukom na svojich hokejkách. Ešte dorážka, je tu gól! Necelé 2 minúty pred koncom sa podarilo hosťom strhnúť misky váh na svoju stranu. No tak pozrieme sa na to ešte raz. Už to vyzeralo, že sa hokejisti Trebišova ubránili. Plokotník takouto krížnou prihrávkou poslal puk do priestorov, kde bol pripravený Legalín. No a ten aj s dávkou šťastia dostal puk za chrbát golmana Patrika Jurčáka. Ten kapituloval v dnešnom zápase teda po druhýkrát. Stav stretnutia je teda 1-2 a prvýkrát v dnešnom zápase 39. kola medzi HK Steel Team Trebiš